Združenie obcí Handlovskej doliny bolo založené v roku 2006. Spojilo 7 obcí: Handlovú, Rastočno, Jalovec, Veľkú a Malú Čausu, Chrenovec, Brusno a Lipník. Spoločne vybudovali turisticko-informačné centrum, ktoré sídlilo na rôznych miestach, naposledy v Handlovskom dome kultúry. Toto je už naše 5. stiahovanie a dúfam, že posledné. Turisticko-informačná kancelária poskytuje informačno-poradenský servis. Ľudia nás poznajú hlavne alebo navštevujú hlavne v tom období, keď je zdaňovacie obdobie, kedy spracovávame daňové priznania. Okrem toho píšeme žiadosti, životopisy pre ľudí do zamestnania, vyhľadávame voľné pracovné miesta. Čo sa týka cestovného ruchu, tak pre návštevníkov poskytujeme informácie z celého regiónu, predávame vstupenky cez ticket portál, takisto suveníry. Združenie obcí Handlovskej doliny má jedného zamestnanca. Ostatnú činnosť, napríklad odevnú banku, zabezpečujú pomocou dobrovoľníckej služby. Aj v kancelárii pracujú ľudia, ktorí sú síce v evidencii na úrade práce, ale sú na dobrovoľníckej službe. Mesto prenajalo turisticko-informačnej kancelárii priestory v centre mesta za mesačný poplatok 100 eur. Ďalšie náklady, približne 150 eur, sú za elektrické vykurovanie. Podmienkou zmluvy o prenajme je aj prevádzkovanie verejných toaliet. Tie boli v minulosti otvorené denne od 9. do 17. hodiny, cez víkendy od 9. do 14. hodiny. Zatiaľ budeme fungovať podľa toho, ako boli ľudia naučení, takže aj počas víkendov a postupom času sa uvidí. Dovolenkové obdobie sa blíži a tak dúfame, že sa TIG na novom mieste rýchlo udomácni. Budeme na viditeľnom mieste, lebo tento priestor má určite obrovskú devizu tu, že je v podstate v centre mesta, je na viditeľnom mieste, je krásny, presklený. Ak vás teda stretne turista, ktorý bude potrebovať informácie, buďte dobrý hostiteľ a nezabudnite, kam ho máte poslať.